No, a ja tu mám pre vás dve básne, satirické. Básen to je príliš silné slovo, ja by som to ani básnil. To je taký satirický plúvanec, ale uvidíte, že na koho. Prečítam len nadpis a skúsite mi uhádnuť, že o kom bude reč. Tak počúvajte, táto sa volá takto. Šarlatáni všetkých krajín, spojite sa. Ale čože? Ten má samostatnú kapitolu. Kotlár, presne tak, to je ten náš úžasný. No, tak počúvajte, čo na jeho adresu tu mám. Šarlatáni všetkých krajín, spojte sa. Vylezme späť na stromy a utečme do lesa. Tam v korunách plochej zeme si to všetko rozpovieme, ako nás tu chceli ničiť, ako chceli s nami cvičiť. A my sme sa nedali. Vy ste tú hru prehrali, lebo sme vás prekukli, vy kukurice sprosté. Čo vám tí žabojaštieri také vzácne ponúkli? Ach, ja viem, veď je to tak prosté. Vraj život vonku z prítmy a jaskyne. Postavím sa ja smelo tej progresívnej lavíne a pošlem na vás svoje myšlienkové torpéda. Spoznáte, čo je mentálna sila štátneho ortopéda. Vy ste sa im zapredali žabojašterom. Zradili ste ľudský genóm, náš rodový strom. Odpílime ten váš konár. Očkovať sa dá len somár. A teraz sú z vás mutanti, zmutovaní, zmontovaní, z pokrivenej DNA. Otvor ústa, povedz A. Vraj odolní ste proti chrípkam, nádcham, HIV, aj osýpkam. Odolní ste proti strachu, obrne, ba aj šarlachu. A to sa patrí, brániť sa osudu a Božej vôli? No a čo, že vás to bolí, vidieť umierať, čo zachrániť sa dalo? Očkovať sa dá len sraľo. Aj týfus je iba mýtus, slintačka a krývačka, to je len taká skrývačka. Furci, čo si vymyslíte, dáku blamáš. My však máme lektvary. S nimi sa nám podarí vyliečiť hocakú pliagu. Dovolte mi predstaviť najmúdrejšiu v chotári, múdr Babu Jagu, našu vedúcu okultného výskumu. Baba, ukáž, koľko máme rozumu, ako sa my vieme priečiť establishmentu a každý neduch hravo liečiť, aj bez patentu farmaceutického konzorcia. Ak vonovo nie si s nami, no tak goodbye, s Bohom, see ya. Argumenty máte slabé a teraz odovzdávam slovo Jage Babe. Na rakovinu je dobrá kaša s chlpou zdochnutého kocúra. A na záškrt vám stačí mandragora, ktorú potkan očúra. A na chrípku tu máme z netopiera semeno a na bolesti hlavy úder kravským vemenom. A vám, vakceri, nevieme prísť ani na meno. Vyťahnem tu z toho kotla, akože som mudr kotlár, štúdie a výskumy Nostradámom overené. Za mesačnej noci z kostnej drene jednorož sa odobral som vzorku a že mala príchuť strašne horkú, obetoval som sa a múdrosť som z nej vysal. A celú túto správu som pre vás, drahý, spísal. A že mi to všetko prejde, je stále šanca malilinká. Teraz sa v tej správe rýpe generálny Žililinka. Ľudia sa môžete smiať, to je satíra. A ešte jedno, aby toho nebolo málo, lebo je čo stále. Keď už nič iné, odčias Moliéra sa musíme smiať tým mocipánom. Vidia to, čo páchajú. Slabá chvíľka. Čo myslíte, o kom to bude? Dobre, tak prvý dvojverš. V jednu takú slabú chvíľu zabudol som priznať vilu. Kto je to? No prosím, tu pani hneď z prvej. Tak poďme na to. Slabá chvíľka. V jednu takú slabú chvíľu zabudol som priznať vilu. Čo mám v trópoch pri mori? Nuž, ako sa hovorí, prvá je vždy rodina. A tu chcem chrániť, brániť, hájiť, všetky majetky utajiť. Nech nás nikde spomína, žiadni novinári draví, veď pobyt pri mori je zdravý. Nech sa nešíria tie reči blbé, že mám domy na Floride, Dánsku, Kube. No a čo? Veď každý máme voľačo. Haciendu,
a nie veľkú, postavil som pre manželku. Podľa hesla postav dom a vedľa neho zasaď strom, alebo aj bonsai, ministrom. Ja najradšej staviam domy a kašlem sa na tie stromy, veď som pánom ministrom. Peňazí mám, tak čo s nimi, s tými províziami armádnymi? Dá sa chutne zbohatnúť. A teraz čo? Mám tie prachy nechať hniť? Ľudia moji, veď aj ja chcem žiť. A tak si žijem, ale pst. To nie je za ministerský štátny príjem. To je z tých všetkých kšeftov bočných. Dnes nie je doba pre statočných, dnes je doba pre šikovných. Darmo brešú mimovládky, novinári, nech si brešú. Pre mňa je vždy doba kešu. A za každý kšeft orech kešu. Babka k babce, zlaté strapce, vilka tajná, biela lajna, čo sa dá je utajené, nozdry biele rozšírené, zreničky jak veveričky. No a čo? Náš volič je verný, na rozkaz dá k sebe špičky, odpúšťa nám, ako i my odpúšťame svojim kumpánom. Ak svedomie sa v tebe ozve, musíš z kola von. Iba babrák všetko prizná, iba ten, čo vlastní málo. A ja neviem sa v tom ani vyznať, odkiaľ sa to všetko vzalo. Tieto moje majetky, tieto moje statky, zmetky, autá, domy, vily všetky. A nepriznám ich, veru nie, na majetkové priznanie. Aj keby ma tu z kože drali, akože som fantóm, Kali, pochopte to. Všetko, čo mám, sa do priznania nezmestí. A tak chcem ostať verný aspoň svojej povesti. A nepoviem vám nič, lebo chcem ochrániť svoju milú, tak zatajím každú vilu. Takto idú vzorom, takto idú politici vzorom. Všetkým v tomto štáte chorom. Oni, že sú nad zákonom. Oni, že sú celkom iní. A celkom